Povedali teda, ako to dopadlo. Senát Mestského súdu pred malým okamihom rozhodol, že obvineného Jeha ponecháva vo väzbe, s tým, že zjednoduším to laicky podané, u neho konštatoval naďalej dané dôvody väzby tzv. Útekovej a preventívnej. Poznáme už termín, kedy by mohla byť prijatá nejaká obžaloba? Poznáme termín, ale v tejto súvislosti by som vás, si vás dovolil obrátiť sa na samotný mestský súd. Podal sťažnosť voči tomuto rozhodnutiu pána Ruska? Toto by som takisto nekomentoval, k tomu by sa predpokladal vyjadril samotný pán obhajca, respektíve môžete sa dopytovať mestského súdu. A kam smeruje ten prípad, keď on sa priznal a bude vlastne hlavné pojednávanie, alebo môžeme očakávať, že na začiatku padne dohoda o vine a treste? Ak samotný senát mestského súdu vyhodnotí, že obžaloba spĺňa všetky náležitosti v zmysle novely trestného poriadku, tak nepochybne bude naredený termín hlavného pojednávania. A v rámci hlavného pojednávania, ja by som považoval teda momentálne za mimoriadne neprofesionálne, aby sa súd o mojom skutkovom právnom a procesnom náhľade dozvedel predtým, ako prednesiem obžalobu v rámci hlavného pojednávania. Robili ste možno nejakú rekonštrukciu zločinu? Platí to, čo som povedal pred chvíľou. Čiže ani k tomu sa nebudete vyjadrovať? Nebudem sa vôbec vyjadrovať ku skutku, ani právne, ani procesným okolnostiam. Vieme minimálne z toho prvého uznesenia OSB, že pán Hanuska spolupracuje, minimálne teda objasňoval to, čo sa stalo, povedal svoju verziu, že mal tú svoju partnerku zaškrtiť. Vy ste sa počas vyšetrovania dozvedeli, prečo potom robil tie následné kroky vo vzťahu k jej telu? Ešte raz otrvám na tom, čo som povedal, čiže všetky tieto skutočnosti budú predmetom hlavného pojednávania a dokazovania. Ďakujem. Prosím, vaše celé.